Milí diváci, vítajte pri sledovaní relácie S tmy do svetla. Ako je to už zvykom, aj dnes budete počuť jeden veľmi silný a pravdivý životný príbeh môjho hostia, ktorý mal celkom taký klasický život, ale až do bodu, kým neprišli drogy do jeho života. A tak už nebudem to viac naťahovať a chcem privítať ťa, Tatiana, v štúdiu. Vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. A ja ďakujem, že si prijala moje pozvanie. Tak možno len tak na úvod, ja som o tebe niečo povedala, také, ale strašne málo a chcela by som ti dať taký priestor. Predstav sa, koľko máš rokov, čo máš rada. Jasné, takže moje meno je Tatiana, mám 27 rokov, pochádzam z Trnavy a vyštudovala som vysokú školu v Bratislave, manažment a k tomu aj cudzie jazyky, čiže to je také moje hobby, veľmi ma to baví. Okrem cudzích jazykov mám rada šport, takže tomu som sa venovala na strednej, chodila som na športovú, že hrávala som aktívne tenis, potom basketbal, plávanie, cyklistika. Wow. To je také populárne športy. A ešte teda v zime taký snowboarding, to je taká veľká vášeň. A teda okrem toho mám ešte rada turistiku, čiže taká aktivita. Takže také aj športové, ale aj také intelektuálne, že také jazyky ťa bavia. Hej, to ma veľmi naplňa, to ma veľmi baví. Hej. Super. Aké jazyky si študovala? Tak ja som angličtina a nemčina. A potom som sa dala na ruštinu. To ma veľmi nadchlo. A teraz polovom na holandštinu. Čiže wow, tak, super. To je zaujímavý taký ľahší jazyk, že to je taký mix angličtiny a nemčiny, čiže dobre učí. Super. Dobre, môžeme začať tvojim príbehom. Možno keď predstavíš nejaké tvoje rodinné pozadie vlastne. Viem teraz, že si veriaca, že veríš v Ježiša. Vyrastala si vo veriacej rodine, alebo ako to prebiehalo? Nie. Moje rodičia sú skôr ateisti, ale teda starí rodičia sú veriaci, tam sú katolíci, evanjelici. Čiže nejak tomu to nikto neviedol. Vôbec. Toto sa vôbec nerozoberalo u nás, táto téma. A aké bolo tvoje detstvo, alebo taký tvoj mladý vek? Detstvo bolo dobré. Tam v podstate v 7 rokoch ma dali na tenis. Čiže ja som nemala nejak čas na blbosti, že ja som veľmi veľa hrala tenis, veľa športovala, chodila teda do školy, robila si úlohy, čiže ja som bola taký normálny život ako dieťa. Hej. Rodičia boli vždy ku mne dobrí. Nemôžem povedať. No a kde sa stal v tvojom živote taký zlom? Lebo tým, že už viem, tak prišiel ten zlom. A čiže ten zlom došiel asi, keď sa moji rodičia rozviedli. Žiaľ, keď som mala 18, keď som už nastúpila na vysokú školu. Bolo to také dosť ťažké obdobie. To bol taký okamžitý rozvod. A teda bol to taký zásah do našej rodiny. V podstate otec odišiel žiť inde, taktiež aj brat odišiel žiť, čiže sme zo 4 sme ostali 2. Bolo to také smutné, ale bolo to nepríjemné. Niekto si myslí možno, že keď sa rozvedú rodičia vo veku detí, neviem, možno niekde na základnej škole, hej, že keď majú 10, 9, že je to taký strašne silný zásah do života toho dieťaťa, ale ty si to ako prežívala v tých 18? Bolo to menej zle, ako keby si mala 10? No určite lepšie, keď je človek starší, ale ja si myslím, že vždy rozvod zjazví. Vždy to zjazví každého a horšie teda, keď sú tie deti malé, že tomu nerozumejú, ale ja už som bola relatívne dospelá, ja som tomu rozumela, ja som aj videla, že ten vzťah už sa rozpadol. Jasné, chýbala mi tá kompletná rodina. Bol to taký smútok. Bol to smútok. Čiže jasné, ovplyvnilo to asi nejaké veci vnútri. A zostala si s mamkou bývať? Tam ste mali aspoň dobrý vzťah, že mala si také zázemie? Aspoň. Jasné. Moja mamina sa vždy o mňa dobre starala. Akože vždy sa nadmieru starala, že bola vždy ku mne láskavá, dobrá, hej, že aj keď bola dobrá ku mne, jasná, ale náš vzťah napríklad nebol najlepší. Nebol
taký ten, že by sme sa objali, že by sme si niečo pekné povedali, sme sa tak kvázi rešpektovali, trpeli deň, kedy by som to povedala, ale potom sa to horšilo sa to, čím to išlo ďalej. Čiže tak. Že od toho rozvodu ešte to išlo dole. Áno, určite áno. A ty si išla teda na vysokú školu? A kde si chodila? Tu do Bratislavy na fakultu manažmentu Komenského. Ako vyzerali také tvoje prvé možno roky, alebo tie vysokoškolské roky? Vysokoškolské roky boli úplne v pohode. Ja som v podstate relatívne dobre zvládala tú školu. Som bola prekvapená, lebo ja som na strednej nebola najlepší študent. Ale zase vedela som sa zaprieť, vedela som sa učiť. A tam to bolo také klasické, že niekedy sa išlo von z partiou, niekedy sa niečo popilo, ale nebolo to divoké. Až také nebolo to divoké. Také. Keďže ja som dochádzala, ja som nikdy nebývala na internáte, čiže ja som skôr bola taký outsider. Aha, jasne. Moc som tam nemala kamarátov až takých blízkych. Čiže to bolo. Takže by si povedala, že si bola viac taký aj introvert možno? Asi áno. Asi trochu áno. Áno. Skôr introvert. Hej. No dobre, a potom sa to ešte raz zlomilo. Potom sa to ešte raz zlomilo. Veľmi zle sa to zlomilo. Tam v podstate začala taká tma v mojom živote. Taký pád, kedy ja som začala počúvať určitý žáner hudby. Možno mnohí ľudia poznajú. Volá sa to drum and bass. Čo ma veľmi, ako povedať, stiahlo. Začala som chodiť na tie akcie. Začala som to aktívne počúvať, aktívne chodiť. Spoznala som aj takú iných ľudí, inú skupinu ľudí, ktorých som doteraz nepoznala. No a tam to zlomilo, tam sa to brutálne začalo lámať. Ako si môžeme predstaviť takú hudbu? Akože predstaviť, no je to extrémne rýchla elektrická hudba. Není to nejaká diskotéková hudba, je to veľmi rýchla, veľmi tvrdá, veľmi nepokojná hudba, a ktorá v človeku vzbudzuje také nejaké stavy. A v podstate tie akcie aj tak vypadali. A akcie to boli nejaké diskotéky, alebo? Ja by som to skôr nazvala také rozbíjačky. Není to taká nejaká klasická diskotéka, je taká špeciálna komunita ľudí, že tam sa ľudia tam vyskáka, tam si ľudia, mnohí, ja by som povedala skoro aj všetci na niečom fičia. Čiže to bol ten problém. Takže začala si tam chodiť. Začala si tam, tak sa to proste, ale si povedala, že vyskákať sa. Hej. To bolo ako ešte v pohode. Ešte kým pôjdeme do tých drog, tak som sa chcela opýtať vlastne, že tá hudba s tebou niečo urobila, zmenilo ťa to nejak vnútorne, lebo si povedala, že si mala vlastne také pokojné, taký klasický život, šport, proste taká až inteligencia, by som povedala, že ste boli tým jazykom. No, tá hudba, áno, ale najviac, čo má už, keď človek padol do tých drog. Lebo tá hudba to len tak možno pripravuje, alebo tak je to nekľudná hudba, čiže stále som bola taká, jak keby ADHD, vieš, taká nepokojná. A spánok som začala mať horší. Veľmi nespavosť začala ísť do môjho života. A taká nestálosť, vieš, taký neposedný človek. To bol taký môj problém. Dobre. Začal byť. Takže toto tak začalo a potom vlastne videla si, že ľudia na niečom fičia. Preklad toho je, že vlastne asi užívajú drogy. No jasné. Takže si sa k tomu nejako dostala? Jasné, áno. Ja som dlho hovorila nie, lebo som sa toho bála. Lebo som aj nevedela, čo to je, čo to znamená. Ale potom raz som vyšla na jednu akciu opäť. A tam som spoznala nových ľudí, ktorí mi brutálne dali takú prednášku o tom, že jak je to super, jak sa nemám báť, jak je to zábavné a ja som mala aj vypité, čiže mne to bolo jedno a proste dala som sa nahovoriť a dala som si teda prvýkrát. To bolo také bežné na tých akciách, že ti tam ponúkali drogy? No jasné. Tam sa normálne dealovalo a také veci. Tam sa predávalo, tam sa konzumovalo, čiže jasné. Tam sa ponúka, jasné. To si mala koľko rokov, keď si prvýkrát si dala?
tých 22, 21,5, 22. No a aká bola tá prvá skúsenosť, keď si dala? No, fúha, tak najprv ma tak úplne vystrelilo, že som nechápala, čo sa so mnou deje. Taká strašne vysoká eufória. Ale keďže ja som absolútne nevedela, čo to je, čo si dávam, takže som si dala veľa. A potom prišiel taký stav, že som myslela, že zomriem. Že taký infarktový stav, že strašne srdce bije, taká panika, čo sa deje. Taký šok. Čiže ja som si skoro išla volať sanitku, ale potom teda tá kamarátka, ktorá mi to dávala, som tak postarala. No a ja som sa potom toho zlákla. Som sa zlákla toho stavu, že fúha, že dobre, okej, stačilo raz. A potom po 2 mesiacoch zas to prišlo. A okrem toho, že si mala takú v podstate zlú skúsenosť, prvú, tak keď vyprchala ti tá látka, aké boli účinky alebo? Fú, no, divný pocit. Nerozumela som vôbec, to je úplne niečo iné ako opica po alkohole. Je to, keďže tam strašne vystrelí tie endorfíny, hormóny šťastia a potom to padne prirodzene, tak človek, jak je šťastný, tak je potom brutálne v depresiách a také divné stavy. A čím človek viac konzumuje, tým horšie, prirodzene. A čiže taká nechuť, nespala som z toho. Divný stav je z toho, samozrejme. Ale čím človek viac, potom tým sú tie stavy horšie. Vtedy po tej prvej skúsenosti to nebolo až také ešte zlé, ako potom. Bolo to zlé. Koľko môže trvať taký stav? Lebo potom alkohole to je možno nejaký deň, alebo... Jako ten zlý? No áno. Na druhý deň? No, môže aj deň, 2 dní. Keď sa to zmixuje s alkoholom, tak niekedy aj 3-4. Dlho to vie trvať, to vyprchá z tela. Takže v podstate možno piatok si to dala a možno, že do ďalšieho piatku, no už si bola akože fajná. Tak v stredu už som sa dávala dokopy. A potom zas. Už som sa nabíjala. Dobre, takže prvýkrát si povedala, že už si to nedáš, 2 mesiace si to akože nebrala a potom zase si do toho padla? Áno, išla som na Halloweenskú akciu, opäť tento drum and bass. Tam som opäť stretla týchto ľudí a opäť tá istá story. Hej. Čiže dala som si a nebol taký stav, že som sa nezlakla, už som ako keby dala menej, ale teda opäť to isté, že na druhý deň mi bolo zle, že som mala proste zlý stav z toho, také možno trošku aj výčitky, ale začal som strašne veľa chodiť na tie akcie. Ja som predtým chodila na party, ale nie takto. Nie, že každý víkend. Že raz za čo som išla. Takže brutálne som začala chodiť von. Čiže jak z introverta sa stal za extrovert. Jasné. Takže úplne taká zmena. OK. Koľko trval ten ako, povieme to, že dobrý účinok tej extázy? Lebo v porovnaní s tým, čo si teraz povedal, že nejaké 3-4 dní to zlé. Vieš čo? Taký ten najväčší vrchol možno hodinu a niečo. Potom ešte to tak, jak to začalo klesať, ešte to niečo robilo, ale krátko. Takže také 2 krátko. No, dajme tomu. Takže v porovnaní s týmto nie je to. Čím viac človek bere, tým kratšie to potom prirodzene prestáva účinkovať. Čiže tie začiatky, to jasné, to telo to nepozná a tak, ale potom to už skoro ani nič nerobilo. Už to potom, jasné, to nebolo také dobré ani. Dobre, takže toto začalo byť nejaké niečo pravidelné v tvojom živote? Každý týždeň? No áno, skoro každý týždeň. A aj keď si mala tie zlé stavy v podstate po tých party, nepovedala si niekedy, že vieš čo, že sama sebe, že vieš čo, Tatiana, proste prestanem s tým, že nie je to... Jo, veľakrát aj som sa s jednou kamoškou už tak sme sa zhovárali, že už to není dobré, že takto chodíme a ideme. Takže my sme sa tak spolu zadreli, že OK, že nebudeme si dávať drogy, budeme teda len piť. Ale keďže človek proste ide do tej spoločnosti, do tej atmosféry, jasné, to pohltí. Čiže nám to možno vydržalo 3 týždne a zase sme padli. A možno ešte aj viac. Ešte aj viac.
A ja som sa snažila aj sama z toho párkrát dostať. Ťažko, veľmi ťažko. Veľmi, veľmi ťaha to človeka. Povedala by si, že si sa stala aj závislou na tej extáze? Áno, vlastne, keď to pravidelné, tak jasné. Jasne. Dobre, ako sa zmenilo, možno, lebo mala si áno, že keď to odznievalo, tak si mala také ťažké dni a proste depresie, úzkosti, nejaké nespavosť, ako si spomínala. Ale tak z dlhodobého hľadiska nejak ťa to zmenilo? Teba ako osobu? Veľmi, veľmi taký horší, omnoho horší človek sa zo mňa stával. Plný hnevu, nenávisti, agresivity, nadávania. Ešte som nadávala úplne hnev, nervozita a strach. Strach bol, ja som sa bála v noci zaspať, ja som sa bála reálne, že zhasli sa svetla, ja som sa bála, ja som často bola až pokým nezačalo svítať slnko hore, že som sa bála. Čiže toto nikdy neprinesie nič dobré. Nikdy. Do života človeka. Nikdy. Práve, že to zlé to prinesie. A to aj prinieslo a taký zlý človek sa za mňa stával. Jasné. Bývala si stále so svojou mamkou. Ovplyvnilo to nejak aj váš vzťah? No jasné. Tak ja som bola plná zla, plná horkosti, čiže za mňa jasne neišla láska ani žiadne požehnanie. Išla za mňa nenávisť. Ten vzťah sa zhoršoval a jeden dôvod som bola ja. To, že ako som sa ja ničila, prirodzene to vplýva aj na okolie. Jasne. My sme sa brutálne hádali, proste z domu som utekala. Bolo to zlé. Bolo to tak zlé. Veľmi zlé. A čo sa týka tvojich emócií, tak všeobecne? Emócie, no. Hej, no druhý spôsobuje aj takú vec, keď človek dlhodobo užíva, že ako keby prestane človek cítiť lásku, nehu, také tie dobré pocity, ako zo mňa to úplne prchalo. Ako keby sa zo mňa stalo taký zombík, taký s kruhami pod očami a bola som aj o mnoho chudšia, ak som, že som horšie vypadala a ja som vo mne bola strašne silná nenávisť. Nenávisť. To bolo asi najsilnejší pocit. A nenávisť voči sebe, voči ľuďom? Všetkému voči sebe. No, viac menej voči ľuďom, voči systému, voči práci, kolegom. Všetko bolo. Všetko bolo zlé, ja som nebola zlá. Ja som bola, vo mne problém nebol. Nie, ja som sa nevidela ako problém. Všetko okolo. Presne. A keď ty sa tam ide. Ako dlho toto trvalo, toto tvoje obdobie droga? Si 4,5 roka kuse. To bolo také, že síce chvála pánu, že to nebolo dlho, ale zase to bolo intenzívne. To bol fakt, že okamžité. Ale aj tvoj život ako taký, nechcem povedať, že no, v podstate chodila si na vysokú školu a potom si asi išla do práce, nie? Asi po 3/4 roku som sa zamestnala. Hej. A chodila si do práce a popri tom si mala takéto stavy, alebo tak? Ako... No, tak ja som žila tak, že od pondelka do piatka som robila a jediné, na čo som sa tešila, bol víkend. Že to bolo pre mňa zmysel. To bol pre mňa zmysel, keď došiel piatok, došiel večer a ja som nevedela byť doma. Ja som nevedela obsedieť doma len tak byť s mojou maminou, alebo čo ja viem, pozerať nejaký film alebo niečo robiť. Ja som musela ísť niečo robiť takéto aktívneho, lebo ja som si myslela, že toto je ten zmysel života. Vymetať všetky večierky, vyskúšať všetky druhy, pobehať všetky festivaly, čo najviac sa opiť, byť až do záverečnej. To je ono. To je ten najväčší zmysel, ten najväčší vrchol, na čo budem spomínať, keď budem stará. To bude úžasné. Čiže ja som mala takéto nastavenie. Ale... Jasné, tak to ťa aj motivovalo, že si chcela viac a viac, lebo to bol tvoj zmysel. Áno, jasné. Áno, jednoznačne. A to bol klam. Strašný klam. A v práci si nič nevšimli na sebe? Že drogy? Ako všímali si, že som bez nálady, ja som bola bežne bez nálady, že taká moc sa s ľuďmi nesocializovala, nevyprávala, nechcelo sa mi, nemala som náladu. Bola som taká neochotná a aj som tú prácu tak nebrala až tak vážne.
Ale tá práca bola v pohode, bola celkom zvládnutelná napriek tomu, že som žila, ako som žila. A ja som sa aj tak obliekala, také rôzne znaky, nosila som také veľmi temné oblečenie, to si všimli. A potom tetovania, no. Keď to začala viac tetovať, keďže len tetovania. Tak môžeš o nich niečo povedať, keď ste? Tak ja neviem, tak ja som chodila teda von s ľuďmi, ktorí boli všetci potetovaní. Boli tam aj ľudia tatéri, aj babi, čo tetovali a slákalo ma to. Čiže ja som do toho tak spadla a tiež tak silno, že ja som sa hneď tak vo veľkom dala tetovať. No, ale teraz vôbec som strátila zmysel. Ako v tom tetovaní. Áno. Vtedy som... Bola to nejaká kompenzácia tiež. Niečo také, že... No možno si chcela aj zapadnúť medzi nich, keď hovoríš, že všetko. Áno, ale môj dôvod tetovania bolo, že ja som sa necítila dostatočne zaujímavá, že som chcela byť iná a niečím výnimočná ako keby, takže som sa začala, aj to bol dôvod. Čo si dala vytetovať? Je tam niečo také zaujímavé na tom? Ako mám tu nejaké znaky na hánkoch. Je tu Ankh, to asi niekto ľudia nepoznajú. To asi vyššie. Egyptský znak Ankh, potom je tu Om, čo je vlastne taký buddhisticko-hinduistický znak. Tu nejaké anielské znaky a potom moje znamenie, blíženie za ešte nejaké srdiečka. To ťa viedlo k tomu, že si dala takéto znaky práve vytetovať? Ja som sa vždy tak zamýšľala, ako nie vždy, ale dlhšie dobu o takom, že niečo vyššie. A ja som už dlho verila, že život nie je len jeden, že to pokračuje, že je nejaká večnosť. Čiže na základe toho som si nejaké hľadala, potom... Čiže Ankh je vlastne taký znak večnosti, je to z egyptských nejakých týchto mytológií. A čiže také duchovno, hej, čiže jasne. To má asi tak. Takže neverila si v Boha, ale skôr také nejaké... Všetko možno len nie Boha, všetko možno len nie Ježiš, hej. Že ja som aj párkrát skúšala meditovať na nejaké tie buddhistické mantry. Čítala som aj nejaké také ezoterické knihy. Potom o anieloch som veľa pozerala, ale takým spôsobom, že uctievať, že prihovárať sa, že na všetky možné smery ma to ťahalo. Ale nič poriadne. Jasné. Dobre, takže 4,5 roka chodíš na takéto akcie, party, berieš tú extázu, počúvaš ten drum and bass, ale tam sa stalo ešte niečo iné, čo si postupila o nejaký stupeň, vlastne zaujímavé. Ešte to vie padnúť viac lepšie, pretože ľudia možno, čo poznajú drum and bass, tak možno poznajú ešte jeden žáner, ktorý sa volá hardcore, čo je, nemôžem ani povedať, že podobné, ale nejakým spôsobom napojené možno. A ten hardcore, to je podľa mňa není tvrdšia hudba ako toto. Není tvrdší žáner, temnejší žáner. A ľudia sa ma pýtajú, že čo to je niečo rock, death metal, ja hovorím tvrdšie, o mnoho tvrdšie. A tie akcie, ako vypadali, to bol čistý satanizmus. Ako tam ľudia s 3 šeskami, s pentagramy, rôzne náhrdelníky, rôzne také tetovania, kostry, masky, rúška, rohy. Ako to bolo také peklo. Peklo. Aj tá hudba, to úplne ako zvuky, vrtačky a takéto také. Nie je moc príjemné na uši. Jasné, že to nebola v podstate hudba, ktorá mala význam v texte. Nie. Tam sa nič nespievalo, to len búchalo. To je, keď ti susedia prerábajú beat. Ja reálne, toto človek počúval 8 hodín v kúse, tak ešte predstav. Jasné. Dobre, a kde si chodila na takéto stretnutia? Lebo to asi nie je úplne bežné, či? No, tieto akcie na Slovensku celkom aj fičia. By si sa čudovala, že veľmi mladí ľudia už do takýchto akcií padajú. A normálne po kluboch. U nás v Trnave to hrávali, v Bratislave veľa bolo takých akcií. Bol jeden klub, ktorý sa volal Subklub. Možno ľudia niektorí
budú poznať. Je to už zrušený klub, už asi 2-3 roky. Je to klub, ktorý bol pod hradom, bývalý taký protiatomový kryt. A tam hrali takéto temnoty, tam hrali drum and bass, hardcore, techno a také tie underground, strašný underground to bol. Dobre, takže tam si začala chodiť. Hej. Ako si to môžeme predstaviť, že hovoríš, že bol to nejaký underground, takže asi bez okien. No jasné, tam nebolo nič, tam bola tma, tam sa zhasli svetla, si nič nevidela. A tam si vchádzala, to bol jak tunel. A bol taký dlhý tunel a potom teda taký priestor, bar. No, bolo tam všetko pokreslené, také graffiti a proste temnota. Akí ľudia tam chodili? Veková kategória alebo... Tam veková kategória bola skôr staršia, pretože tam reálne akože pýtali občiansky, že 18+, ale úplne sa tam vedela dostať aj nejak prepašovať. Čiže skôr takí, povedzme, dospelejší ľudia a nejakí ľudia, no takí ako ja vtedy. Že teda ľudia, ktorí si fičali, ľudia, ktorí veľa pili, ľudia, ktorí ja neviem, robili tam rôzne veci, skákali, holi tam tancovali, proste v maskách a ja som bola medzi nimi. Jasne. Takže nemôžeme si to predstaviť ako bežnú diskotéku. Nehovoríš. Nie, ľudia sa pýtali, že čo to tam, ja hovorím, to nie je taká diskotéka. To bolo, tam blíkali svetla, tam keď zhasínaš, vypínaš, tak toto blíkalo napríklad v kuse a pary tam boli, strašne tam blíkali svetla, hlasno hudba a ľudia úplne mimo na drogách? Jasné. Padali tam na zem, vracali tam, vieš, proste, no hrozné. A chodilo tam dosť ľudí? Dosť. Akože Subklub bol skoro vždy plný, čo si pamätám. Že ľudia veľmi ako navštevovali. A spomenula si, že v podstate to bol taký až satanizmus. No. A prečo si to tak povedala? Tak ja viem, aj som poznala ľudí, ktorí aj vedome uctievali, že nejaké rituály, ja som to nikdy nerobila, nerozumela som, ale tam mal skoro každý nejaký pentagram na sebe, 3 šesky. Proste aj tie profily ľudí na Facebooku, keď si pozrela také temnoty a podľa mňa ľudia možno aj nerozumia, že čo to vlastne ten diabol je, ale napriek tomu všetci to mali nejakú potrebu nosiť. Aha, jasne. Tetovania, 3 šesky, obrátené kríže. Ja som tiež potom, už keď sa ma Boh dotkol, našla, že ja som mala obrátený kríž na tričku. Že ja som to nosila. Nerozumela som prečo. Jasne. Nerozumela som to. A bolo tam také niečo zaujímavé, že ako sa volali DJ. DJ-evia tam boli rôzni, tam, ja neviem, jeden sa volal Satan, priamo Satan. Vystupoval aj v takej maske a jedna DJ-ka sa volala Anatéma, že vlastne to sú biblické všetko názvy, hej. Ďalší tam mali, ja neviem, nejaký killing machine, čiže vraždy, smrtky a jeden, neviem, proste takéto názvy, také... Jasné. Lepka, vieš, priamo. Áno. Čiže nič takého pokojné. Takže nič také, čo by nasvedčovalo tomu, že bola to super fine party. Žiadny Angel, DJ Aniel, alebo DJ Jesus. Ale vieš, že bol napríklad aj DJ Antichrist, normálne Antichrist. Mnohé tie tracky sa tak volali, že Antichrist, Antichrist, že proste išlo to úplne proti. To ti vtedy neprišlo také čudné, že som medzi ľuďmi, ktorí asi sú trošku naklonení k tomu temnému svetu? Ja som vtedy neverila ešte v takých veciach. Ja som neverila, že niečo také, že asi... Ja som to nosila, lebo ja som si myslela, že je to cool. Aha. Že je to cool, že wow, smrtky, diabol, čert. Pôsobí to cool. OK, a okrem toho Subklubu si chodila aj na nejaké také festivaly vaše? Nejaké celonárodné alebo také niečo existovalo? No, chodila som po Slovensku na festivaloch, po festivaloch. Ako
také tie klasika, jak Pohoda Grape, ale potom tieto hardkorové a drum and bassové. A na jednom festivale si pamätám, skoro každý rok niekto zomrel. Nejaký mladý človek buď sa utopili, lebo to bývalo často pri rieke, pri jazere, alebo predávkovanie. Klasika. A myslím, že raz sa tam aj stalo, že niekto niekoho nožom dobodal na smrť. Sa tam stali takéto veci. Čiže to boli veľmi nebezpečné veci. Akože reálne tam sa diali, neviem, že aj znásilnenia sa tam diali, krádeže, to bolo úplne bežné. To sa v kúse krádlo. Stany, vykradnuté auta a podobne. Čiže divočina. A ako taký festival vyzerá, alebo normálne, ako také bežné festivaly, tak sú nejaké prednášky. No, tak tam boli možno prednášky maximálne o drogách. A pozitívne účinky. Ale naozaj, alebo naozaj si bola na takej prednáške už? Takto raz, ale to nebolo na festivale, ale viem, že hovorili s nami, ktorí boli raz na takom festivale, tam bola prednáška o psychedelikách, a keď to má pozitívne účinky na myseľ, ako to otvára vedomie, ako je človek múdrejší, ako má človek nadhľad. Čiže také, ako je to super v podstate, psychedelika, čo je tiež extrémne nebezpečná vec. Takže takéto prednášky na tých festivaloch neboli. Takže čo tam bolo? Tak boli tam, neviem, 3 stage napríklad. Na každom hral iný žáner. Hej, buď dramáč, alebo tie hardy, tie tvrdé veci. A boli tam, neviem, bary, alkohol, predaj oblečenia s tými temnotami na nich. A boli tam väčšinou takéto asi klasiky. Také ako v tom klube, ale ako na troch. Áno. Cez deň väčšinou ľudia nemali moc chuť na nič, vieš, lebo tam boli všetci rozbití. Tam ľudia spali alebo ďalej pili. Niektorí ani nespali. Niektorí v kuse, napríklad bol 3-dňový festival, niekto 3 dní ani nespal. Že ľudia sa vedeli tak dať dole, že ani nespali. Čiže prednášky, podľa mňa až na tých veľkých, že to býva, na takých až moc veľkých tých, v zahraničí som aj bola, ale skôr iba na Slovensku. Čiže tam sú určite možno tiež nejaké prednášky. No v podstate, lebo keď ideš v piatok na takúto party, tak tam všetci vyzerajú akože, nehovorím, že super, ale všetci skáču a tak akože, hej, že no sú zdrogovaní a že sú v tej eufórii a takto. A potom idete domov. Že vlastne ten najhorší stav si navzájom nevidíte asi. Nie? Čo myslíš ten najhorší stav? No, to ja neviem, že čo to je, lebo som to nikdy nezažila, ale že vlastne tie depresie, tie úzkosti, a to ako keď z teba to už tá látka, ako keby... My sme ľudia, ktorí berú drogy, také najväčšie klamstvo, ktoré sami sebe hovoria, že oni to majú pod kontrolou. Že to je len v hlave. Že ten stav je len v hlave, že ty sa vieš nastaviť, aby ti bolo dobre. Ale to sa nedá. To sa nedá, keď sa človek dlhodobo takýmito vecami konzumuje. To bol taký sebaklam, že mne vlastne nič nie, mne je dobré. Ale to... Nie, my sme si nehovorili, že ja mám také depky. My radšej, je ti zle, tu máš, daj si. Daj si, nech ti je dobré, alebo vypí si. Čiže sme sa tak sundávali. Jasné. Jeden druhého. No ale vlastne rozdiel medzi tými party, akože piatkovými napríklad, a týmito festivalmi bol, že si vlastne vstala ráno a videla si asi... Čo si videla, hej? Bordel. Všade na zemi fľaše, ja neviem, od piva, od jedla. Ľudia spali kade tade, povyzliekaní, holí, pokreslení, dovracaní. Proste, no strašné. A mnohí vravím ani nespali. Nespali mnohí, proste išli v kuse. Poznala som aj takých ľudí, čo týždeň v kuse boli hore, týždeň v kuse išli. Čiže na týchto festivaloch človek moc nespí. Tam ani nedá spať, tam je hluk stále, tam niekde hrá hudba, niekto si peckuje. Čiže tam nejdeš spať. Tam nejdeš spať. Tak ani jesť, ani spať. Takže si videla v podstate ľudí ako v zlom stave okolo seba. Hej, v najhorších stavoch, hej. Aj vlastne, ako si spomenula, tie znásilnenia a takéto veci. Dialo sa to a takto
ono až tak veľa sa o tom nehovorilo. Jasne. Napríklad aj keď sa ľudia nejakí utopili, tak o tom sa napríklad nepísalo. Alebo teda veľmi sa to ututlalo. Ale áno, bolo to zlé. A vtedy si nepovedala, že ako títo ľudia tu ležia holí, pokreslení proste. Že neprišlo ti to také, že nechceš už ty mať nič. Takže hovorím si, no nechcela by som takto, že tuto holá prežerná. Ale nie. No tak povedala som, no tak má to vedieť, má vedieť, čo má robiť. Akože ľudia sa tam ako tak o seba starali, ale takým spôsobom, že dali ti drogu, že nie, že už si nedávajú, už ti stačilo, daj si ešte, nech ti ešte lepšie. Hej, a čiže takto, takáto to bola starostlivosť. Aké drogy si napríklad ty vyskúšala, lebo si spomenula extázu, bolo aj niečo iné? No jasné, tak to bolo najčastejšie. Potom MDMA, čo je niečo podobné ako extáza, zo párkrát kokain, no a potom párkrát psychedelika, čo bolo to najhoršie. Najhoršie? Čo sú psychedelika pre ľudí, ktorí nerozumejú? Psychedelika sú v podstate látky, ktoré nejakým spôsobom otvárajú niečo v mysli. To je úplne to duchovné, ale do toho zlého. Duchovného. Hej, extáza, ona ti tak rozprúdi, si taká naspídovaná, ale psychedelika spôsobujú, že napríklad človek vidí iné farby, alebo vlní sa, alebo nejaké také halucinácie. Hnusné veci proste. Čiže z toho sa človek vie na šupu zblázniť. Okay. Na šupu. Aj poznal si takých ľudí, čo? Poznala som ľudí, ktorí napríklad fajčili iba trávu a mávali paranoje, mávali schizofrénie, bipolárne poruchy, narušené stavy. Poznala som človeka, ktorý sa zbláznil, reálne skončil na psychiatrii. Poznala som človeka, ktorý si raz dal trávu a skončil vo vegetatívnom stave. Wow. Že normálne vypnutý, nekomunikuje nič. A to je len tráva napríklad. Tráva je tiež extrémne nebezpečná. Super, že si to spomenula, lebo veľa ľudí si myslí, že dobre, tak kokain, extázu, tak to len Tatiana bola taká hlúpa, ale vedia si len dám joint a to je fajn. Nie, to vie nakopnúť. Že to vie ísť taký medzikrok k tomu tvrdšiemu. Ja som napríklad nikdy moc nehulila, skúšala som to, ale mala som veľa známych, ktorí denne hulili. Museli si dať, lebo ináč sa s nimi nedalo komunikovať. Boli úplne osprostení. Osprostievalo to takisto ako tvrdé drogy. Hovorím, ľudia sa z toho vedia zblázniť. Počula som príbeh pani, ktorá robí v Pezinku na tej liečebni a hovorí, že v dnešnej dobe veľa mladých skončil na psychiatrii práve kvôli tráve. Iba kvôli tráve. Zaujímavé. Že je taká nevinná látka, ale vie to spôsobiť brutálne problémy. Dobre, tak si skúsila aj tie psychedelika. Aké si skúsila? Skúsila som LSD. A potom jedna látka, ktorá sa volá Mexi, čo som ani nevedela, čo je. Ja som v podstate myslela, že to je úplne niečo iné, ako to bolo, preto som si dala veľa. A to bolo niečo, čo ma skoro zabilo. Reálne. Čiže taká katastrofálny stav. Hej, čiže iba toto, našťastie. Ale ja som sa toho vždy bál. Psychedelik som mala taký dosť rešpekt, hej, že som nechcela moc. No čo sa stalo, keď si dala LSD? Ako by si to opísala? To sú strašne divné stavy. Áno. Ja konkrétne som sa pozrela do ohňa asi v kuse hodinu, dve a ja som videla v tom ohni nejaké postavy. Potom som videla, ako keby sa mi vedľa toho ohňa rozložilo nejaké peklo, nejaké stupne pekla, proste úplne psycho. Potom stal sa mi aj raz zlý stav. Reálne zlý stav som mala z LSD a to sa často stáva. Ľudia chytia zlý stav, aj z tých drog klasických. A stalo sa mi to, že ja som videla svojich kamarátov ako nejakých klaunov, ktorí sa na mne smiali. Ja som dostala strašný strach vtedy. Že to vtedy ja som
To bol hnusný stav. Také demonistické veci strašne. Jasné. Takže to hovorí, že tie psychedelika už je úplne že duchovná záležitosť podľa teba. Je to nebezpečné. Je to strašne zlé, nebezpečné. Je tam vždy riziko, že človeka môže prepnúť. A ľudia často hovoria, ale veď keď máš v hlave všetko v pohode, to dáš. To je strašný klam. To je jedno z najväčších klamstiev, že to je len v hlave, to vôbec nie je len v hlave. Pretože ja som poznal ľudí, ktorí mali relatívne v pohode hlavu a preplo ich to. Čiže to je hazard. To je proste hazard. To je 50/50. Čo by si povedal, že čo je v tých tabletkách, alebo čo je, lebo si mi spomenula, že v extáze bolo to všeličo tam. LSD neviem popravde. Nejaké chemické veci, nejaké chemikálie určite, Jasne. že toto spôsobuje. Tráva je tráva, ale to nikdy nebolo stvorené na to, aby to človek konzumoval, aby človek si z toho vymýval mozog. Jasne. Čiže LSD úprimne neviem. Hej, jasné, ale v tej extáze si hovorila, že boli tam Aha, v extáze. Tam je všetko. Tam je aj umietka. Reálne. Tam sú nejaké pracie veci, chemikálie, pervitín je tam, heroín tam býva v niektorých, ale také tie úplne bordely. Taký mix. Ten najhorší odvar z toho. Okrem toho, že ti tá extáza napríklad, keď sa môžeme k tomu vrátiť, bol ten stav akože eufórie na hodinu alebo tak. Niečo sa ti dialo aj s telom, tým pádom, že tam bol taký mix. No jasné, človek, vždy to bol iný stav, ako keby. Okay. Ako takto. Nikdy človek nevedel, čo ti z toho úplne bude. To bolo riziko samo o sebe. Často človek bol sakusnutý, že sánka úplne hýbalo ti úplne so sánkou. Dokrútené ruky, prsty, oči úplne behali niekedy až bielka, že to som videla. No tak a zväčšené zrenice a podobne. Spomínala si tie psychedelika. Je to teraz dosť také rozšírené, že aj niektorí ľudia z Hollywoodu v podstate to tak až promujú, by som povedala, ako niečo strašne dobré, ako seba poznať. Aké ty máš s tým skúsenosti? Čo si o tom ľudia myslia, alebo čo, keď si bola v tých kruhoch? Áno, to bolo populárne, že to nejako otvára poznanie vesmíru, Boha, neviem čo, seba poznania. Že to je ako niečo strašne spirituálne. Že človek nadobúda nejaké poznanie a ja neviem, podľa mňa je to, nie podľa mňa, ale určite je to hlúposť, je to klamstvo. Je to taká delúzia, alebo ako to nazvať. Nie, podľa mňa človeka robí horším. Akože takým, až by som povedala, prepnutejším človekom. Že stráca až pojem o realite. Že reálne človek je, už vôbec nevie ani rozoznať, čo vôbec je realita, čo nie je realita. Nie, je to nebezpečné. Určite. Možno by som povedala aj viac ako drogy. Že reálne, že psychedelika už sú úplne otvorené dvere tým zlým aj tej zlej strane. OK, takže máš takýto život, vyskúšala si naozaj všeličo z tých drog a rôzne party, rôzne festivaly, rôzne vzťahy, rôznych ľudí si spoznala. Naplnilo ťa to? Našla si tam to, čo si hľadala, ten zmysel, čo si hovorila? Jasné, že nie. Ono to jedine, čo to spôsobovalo, bola diera na srdci a čím ďalej, tým väčšia. A robilo ma to, hovorím, horším človekom, čiže nie lepším. Závislosti, hnev, nenávisť, nepokoj, hádky. Čiže toto nie je dobrá cesta zjavne. Čiže nie. Úplne ma to zničilo. Psychicky, fyzicky aj duchovne. Všetkých stránk. OK, a našich divákov aj mňa asi zaujíma, že v podstate ako je možné, že tu sedíš, že si mala takýto život. To je zázrak. Je to zázrak, lebo mňa už tieto veci dohnali už do takého stavu, že ja už som ako keby nevidela už svetlo, že už ma to psychicky zničilo a ja som sa úplne zrútila aj psychicky. Čiže dostala tak, že jednoducho som sa zrútila a videla som dve cesty. Jedna cesta, že pôjdem na psychiatriu, čo som už reálne aj chcela zrealizovať, pretože som aj poznala, ľudí sa tam skončili.
A druhá vec je, možno, že už ma to doženie do takého stavu, že si vezmem život. Ale bol v mojom živote jeden blízky človek, jeden kamarát, ktorý mi asi jediný z týchto kamarátov hovoril do duše, že nechajte veci, nerobte veci, ťahajte to dole, ťahajte to do tmy. A on mi vtedy povedal, skús začať volať na Boha. Lebo ja už som nejaký čas predtým premýšľala o Bohu. S ním som sa tak rozprávala o tom. On mi daroval aj Bibliu. Bol prvý človek. A ja som využila túto tretiu možnosť. A teda vďaka tomu som tu. Že som nešla ani na psychiatriu, ani som si život nevzala. Ale obracal som sa k Bohu. Ako to prebiehalo? Takže dal ti Bibliu, začala si ju čítať, alebo ako? No, ja som mala, on mi tú Bibliu dal možno, že nejak 2-3 roky som ju mala. A sem tam som ju čítala, ale pred týmto záchvatom, čo sa mi stalo, častejšie. Že nejak som ju začala viac otvárať a to som, a nerozumela som jej. Nerozumela som, ani som tým veciam moc neverila. Prišlo mi to divné. A napriek tomu som ju otvárala a čítala a začala som sa napríklad aj trochu viac modliť. Absolútne, už neviem ako. A začala som viac tak niečo s tým kresťanstvom alebo s touto stranou, nejako ísť na túto stranu. Viem, že som videla aj nejaké videá, tie svedectvá ľudí, ktorí videli o hore. To sa ma veľmi dotýkalo. Potom viem, že som dokonca mi tento blízky kamarát poslal aj film o Ježišovi. To som pozerala, na tým som sa rozplakala úplne, že sa ma to nejakým spôsobom dotklo. No, čiže tam tá práca už bola, ako keby, že zhora, ale na mojom živote. No a v podstate potom, keď teda som bola úplne psychicky zdrvená, takže vtedy som začala volať na Boha. Vtedy som začala Boha prosiť. Ja už neviem, čo som hovorila, ale viem, že som prosila, nech mi pomôže, nech ma z tohto dostane. A vtedy prišiel ten zlom. Vtedy prišlo to svetlo. Hej. Takže začala si volať na Boha. A čo, niečo si stretla si ho? Neviem, ale takže neviem si predstaviť. Nie, nič som nevidela, nič som nepočula, žiadny nejaký akt na oblohe. Ale niečo sa vo mne vnútri začalo diať. Ja som ako keby začala vidieť, ako keby tým iným pravdu. Ale tú pravdu o svojom živote. To mi Boh ukázal mi všetky tie veci, ktoré som robila. A ukázala mi, že nie ľudia sú problém v mojom živote, ale ja. Pretože mňa nikto do toho nenútil. Ja som to všetko robila dobrovoľne. A jednoducho to ma tak dostalo, že ja som potom asi 3 dní v kuse plakala. A ja som sa normálne začala Bohu ospravedlňovať. Ako keby činiť také pokánie, že som nevedela ešte, že to je pokánie, ale začala som sa ospravedlňovať za to, ako som žila, ako som sa chovala, čo som robila. A začala som sa ľuďom ospravedlňovať niektoré. A začala som cítiť lásku vo vlastnej mame, že reálne som chcela ju objať a chcela som sa ospravedlniť a byť lepšie. Chcela som začať byť lepšie. Spraviť tú zmenu. Hej, tú zmenu. To je nádherné. A niekto možno by si teraz pomyslel, že no, veď jasné, takto si sa proste len rozhodla a už to takto skončilo, že čo na to povieš? No ja som sa o to snažila niekoľkokrát. Ako som vravela, že snažila som sa z toho dostať sama, ale nešlo to. Že padla som, vždy som padla a to bol teraz rozdiel, že keď do toho zasiahol Boh. Že zo mňa opadli aj tie závislosti od toho momentu, ako som zavolala na Boha, ja som ani raz sa neupila, ani jednu drogu som nepožila, ani jednu party som nešla, ani jeden festival som nešla. A ako som vravila, vzťah s mamou nebol dobrý, to sa zmenilo. Wow. Chuť do jedla mi prišla, hej. Spávať sa mi začal lepšiť a mohla by som menovať, čo všetko. Jasne. A hlavne začali tie
tá nenávisť, to zlo opadávať. To je proste, ja neviem, ako toto človek sám môže. Áno. Musí treba veriť vnútro, čo sa nedá. To sú úplne korene. Sú úplne korene, ktoré vytrhol Boh. Úplne to vytrhol a zmenil ma. V Biblii je taký verš, teraz keď hovoríš, tak sa mi to tak spomenulo, že zoberiem vám to kamenné srdce, Boh hovorí, a dám vám srdce z mesa. Hej. Také mi to príde podobné k tvojmu príbehu. Áno, úplne. A ja som aj milovala jeden verš, že hľadajte pravdu a pravda vás oslobodí. Ja som vedela, že tá pravda je skutočne Kristus. Že Boh je pravda, Kristus je pravda, že jeho slovo je pravda. A to ma úplne oslobodí. Úplne. Wow. Je to super. Takže vlastne sa ti zmenil život za ako keby jednou modlitbou alebo jedným úprimným vydaním na Bohu. Áno. A už odtedy proste si bola slobodná od drog, už si nepotrebovala to brať. Nie, absolútne. Wow. Absolútne. Až tak, že pre mňa sa to stalo ako nejaké tabu. Ako niečo, čo... Mne sa to znúsilo doslova. Mne alkohol začal smrdieť. Wow. Napríklad, že ja som aj došiel ešte nový rok, Silvester, a viem, že tam som ešte pila, ale už nechutil. Už reálne nechutil, mne už to nechutilo, hnusilo sa mi to. A to bol už taký, že posledný deň, čo som si dala 2-3 deci niečo, nebola som opitá, ale nechcela som. Wow. A to bola tá posledná kvapka, hej. Čo drogy absolútne. S tými ľuďmi som sekla. A samozrejme, že mám ich rada, proste a želám si, aby oni toto dostali sa k takýmito veciam, ale proste to už nejde. S nimi sa stretávať, chodiť. Čiže tak s nimi si asi nemala také vzťahy normálne, že si zase porozprávala, asi vaše témy boli o čom? Naše témy boli väčšinou drogy. A party, kde sa ako dal dole. Jasné. Také. Áno, viem, že právne reči, úplne právne reči. Dobre, to sme sa vedeli k hodiny rozprávať. Takže vlastne stretla si Boha, zmenil ti život, zmenil tvoje vnútro, tvoje nie že okolie, ale tvoje... v podstate áno, tým, že sa zmenila, tak aj okolie sa začalo meniť. A ako si sa potom dostala, išla si, ja neviem, hľadať nejakých kresťanov, cirkev, alebo... Áno, ja som strašne chcela niekde začať chodiť. Ja som začala mať túžbu niekde chodiť do nejakého spoločenstva, keďže ja som bola krstená evanjelička. Takže som vedela, že je tu kostol evanjelický, teda do Trnavy, tam som išla párkrát. Ale nejak ma to tam, neviem, nebavilo asi. Hej, a nič proti evanjelikom samozrejme, ani nič, ale hľadal som niečo ešte viac, lebo aj keď som začala napríklad viac čítať Bibliu, tak prišlo mi to, že musí to byť niečo viac, niečo živšie. Ja som nerozumela ani tomu, keď som prišla, nikto mi nič nevysvetľoval a nechápala som, prečo sa teraz sedí, stojí a teda. A tak, prečo sa toto hovorí. A potom teda tento blízky človek ma zobral do jedného spoločenstva a znovu zrodeného. A keď som prišla, tak som vedela, že toto som hľadala. Áno, presne, to že hneď ako prvýkrát si... Hej, úplne prvýkrát sme prišli a to bolo v Považskej a tam bolo asi 20 ľudí. To bol taký malý zbor. A ja som preplakala asi 3/4 ten bol svalý a vedela som, že toto je takéto niečo som. Ale žila si v Bratislave? Trnave. A takže si sa vrátila z Považskej do Trnavy a tam si niečo našla? Ja som žila v Trnave, ten kamarát žil v Považskej, čiže my sme tam išli sme spolu a potom z Trnavy, áno, v Bratislave bol taký, že ten väčší, áno, tam som tuším aj niečo na Instagram písala, že ako majú bohoslužby a tam som potom prišla a už som zostala. Ja to už som úplne vedela, že tuto chcem byť. Super, ďakujem ti za tvoj príbeh, je to naozaj veľmi zaujímavé aj pre mňa. A ešte nekončíme, ale chcela som sa ťa opýtať možno na takéto porovnanie, lebo na začiatku v tejto relácii a nášho rozhovoru si povedala, že v tých drogách a v tej extáze a v podstate v tých stretnutiach si videla taký zmysel života, že doslova, že rozbiť sa, len naplno to žiť a že toto ma naplní. A ako by si to teraz povedala, lebo ako také porovnanie tvojho života teraz s Bohom, lebo väčšinou asi ľudia si predstavia život s Bohom tak, že v podstate to je nuda.
Nemôže to nikoho naplniť, je to zákaz, príkaz, chodím do kostola. Jasné. A je to úplne niečo iné. To je úplne iný svet, iné svetlo. A je to hlavne ako podľa mňa najväčší zmysel, aký môže človek na tejto zemi mať, je žiť pre Krista, odovzdať mu svoj život. A úplne iné svetlo, ja už vravím, že jak ma to zmenilo, začal som sa viac usmievať, začal som mať radosť, začal som mať pokoj, začal som cítiť lásku, začal som mať aj iné zmýšľania tak. A ja mám radosť zo života. Normálne po 26 rokoch sa teším zo života z každého dňa. A nezobudám sa do depresie, nezobudám sa, že o čom to je, ale že viem, o čom to je, že našla som tú perlu, ako je v Biblii napísané, tú perlu, tú zakopanú a podľa mňa toto zmení každému život. Každému, kto sa otvorí tomuto. A čiže zmenila sa moja psychika, moje zmýšľanie. Ja som mala obrovské problémy s pamäťou. Nevedela nič pamätať. Samozrejme, že z tých vecí to ťa úplne vymetie. A vzťah s maminou sa úplne zlepšil. A vzťah s rodičmi, vnútro je iné, vymenené. Čiže toto je úplne iný život. Je to radosť žiť. Fakt, že radosť z každého dňa. Ale poviem, že ešte dlho sa ma držali nejaké psychické ťažoby. Že nie všetko odišlo. Ale napríklad depresia, úzkosti dlhšie sa držali. S tým som bojovala. A napriek tomu, že to bolo vo mne, chválila som Boha. Chodila som do zboru. Čítala som jeho slovo. A úplne som mu vložila dôveru. Verila som, že ma cez to preniesie. Aj ma preniesol. Každý mesiac mi bolo lepšie. Každým týždňom som videla, že to ide dole. Nebrala som žiadne lieky. Nechodila som na žiadne terapie. Čiže Boh ma cez to úplne previedol. A došlo oslobodenie. Trvalo to? Jasné, niekedy už som bola aj taká, že niekedy som už aj tak Bohom vydadala. Ale nie dobrou, bola som stále zakorenená. To bolo v podstate aj super. Kedy prišiel taký prielom? Možno tak 4 mesiace nazad, že ja som nie až tak dlho obrátená, asi rok a pol. Čiže cca ten rok som s tým bojovala. Ale vravím, že čím ďalej to išlo dole. Ustupovalo. Že nebolo to také jasné. Hej. A teraz si už úplne, že nemáš pocity depresie alebo samovraždy? Nie, sa vôbec. Depresie nemám, úzkosti nemám, strach mám jedine s pavúkou. Ale tak to je. Takže asi tak. Super, ďakujem si za tvoju úprimnosť. Je to veľmi príjemné ťa počúvať. A ešte na záver by som ti chcela dať takú príležitosť, aby si sa možno prihovorila divákom, ktorí možno sa aj našli v tvojom príbehu. Možno brali drogy alebo berú drogy a možno aj hľadajú pomoc, že chcú sa z toho dostať von. Čo by si im odporúčila? Určite, aby s tými drogami nepracovali, alebo teda neužívali ich, pretože je to veľmi nebezpečné. Vie do toho človek padnúť, ani nevie ako. Tie drogy ovládajú človeka, nie človek drogy, už keď je v tom hlboko. A určite premýšľať o Bohu, premýšľať o Ježišovi, o jeho obete a možno sa otvoriť, možno stačí len zavolať, tak ako som ja zavolala. Ja som nič špeciálne neurobila vlastne, ja som len padla na nohy a začala volať úprimne od srdca a Boh prišiel a nie som nejaká špeciálna osoba, že nejaká vyvolená, Boh miluje všetkých, ale treba ho pozvať do života a dávať si veľký pozor, s kým človek chodí von, s akými ľuďmi sa stretávajú, aké majú hodnoty, či ma tí ľudia ťahajú dole, alebo mi sa myslia, že pomôcť. A čo mám aj v hlave, či mi to robí dobre na psychiku, či mám depresie alebo úzkosti, alebo som šťastná. Čiže ísť určite k Bohu. Jednoznačne. A v dnešnej dobe hlavne
vieme, aká je doba temná, veľmi, veľmi ťažká, obzvlášť celé potrebné Boha. Ešte možno by sa niektorý divák tak zamyslel nad tým, že OK, tak ty mi hovoríš, že mám ísť Bohu, mám oddať svoj život, ale čo potom, že stratím všetkých priateľov, stratím všetku tú zábavu, že vlastne aj si hovorila, že tá komunita je taká silná, že vlastne boli ste aj často spolu. Čo by si na toto povedala? No, je to, akože mne to prišlo prirodzene, že oni z tých ľudí a radšej budem sama. Reálne, akože možno budem mať jednu kamarátku, jedného kamaráta, ako chodiť s bandou von, s ktorými sa ničíme navzájom. Čiže zdravie je určite prednejšie. Má tá sloboda v podstate. Áno. Ale nestojí to za to. Nestojí to za to, pretože ľudia sa vedia už v mladom veku tak zničiť, že už sa možno aj tie staroby mnohí nemusia dožiť. Čiže čo najskôr s tým sexy určite. Jasné. A ako pretože ťa poznám, že si moja priateľka, tak viem, že vlastne nie si sama, že Boh ti dal aj do života ľudí, ktorí ťa naozaj majú radi a proste môžeš mať s nimi aj úprimné vzťahy priateľské a hlboké vlastne, že nerozprávame sa tu. Teraz sa rozprávame o drogách. Ale nerozprávame sa tu o drogách, iba proste ako super tu daj si, že... Hej. Jednoznačne tak poznal som úplne inú komunitu ľudí, ktorí sa o mňa napríklad aj zaujímajú. Keď mi bolo ťažko, tak sa ľudia za mňa modlili, že vysvetľovali mi Bibliu, vysvetľovali slovo. Jednoducho, keď mi bolo aj zle, mohla som im zavolať, zdvihli mi ten mobil. Vedeli mi poradiť, modlili sa so mnou cez mobil. Jednoducho pomáhali mi. Reálne, že boli mi oporou a toto veľmi posunulo. Čiže úžasné, naozaj úžasné. A samozrejme, ja som dokonala. A tedy som povedala, že som teraz dokonala a stále len nejaké svoje chyby, ale ten balík, čo bol na mne nalepený versus to, čo je teraz, to je úplná zmena. To je úplne niečo iné. Ako teraz sa ten človek vie nadýchnúť doslova. Jasné. Super. Strašne sa teším z teba aj, že ťa tak Pán Ježiš zachránil a tak ešte ti prajem, aby čím ďalej si bola ešte viac slobodnejšia a proste, aby si vedela aj naplniť taký ten naozajstný zmysel tvojho života, ktorý ti dal Boh. A ako si hovorila, že si to aj v ňom našla, ale v takej plnosti, aby si v tom vedela tak kráčať, tak to ti prajem. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozornie. A vám, milí diváci, ďakujem za to, že ste s nami ostali a pozerali ste toto video až do konca. Možno bolo dlhšie, ale myslím, že je veľmi, veľmi zaujímavé a ak sa vám páčilo toto video a páči sa vám to, čo robíme, kľudne nám dajte like, odber alebo komentár. Nájdeme si na to čas a odpíšeme vám radi. Tak ešte pekný deň a do počutia, dovidenia. Čaute.